Kto objavil Ameriku? Kolumbus alebo bojovníci zo severu, ktorí tu boli o 500 rokov skôr? Predstavte si, že stojíte na palube drakovej lode. Studený vietor vás štípe do tváre, pred vami nekonečný oceán. A niekde za horizontom neznáma zem. V 60. rokoch minulého storočia sa na odľahlom kúsku Kanady našiel dôkaz, ktorý všetko zmenil. Príbeh, o ktorom sa kedysi myslelo, že je len mýtom, sa stal skutočnosťou. Vikingovia. Nie len divokí nájazdníci so sekerou v ruke, ale predovšetkým majstri mora. Už okolo roku 870 osídlili Island. O skoro 100 rokov neskôr Grónsko. Viedol ich Erik Červený, muž, ktorý dostal meno po svojej ohnivej povahe. Grónsko však bolo drsné a nehostinné, a tak ich pohľad smeroval ďalej na západ, do krajín, ktoré neboli na žiadnej mape. Príbeh hovorí, že syn Erika Červeného, Leif Erikson, vyplával z Grónska a zablúdil. No to, čo našiel potom, bolo ako z iného sveta. Zelené lesy, zvieratá, ktoré v Grónsku nepoznali a podľa ságy aj vinič. Nazvali ju Vinland. Miesto, kde mohli vikingovia stavať, pestovať, loviť. Miesto, ktoré bolo všetkým, čo Grónsko nebolo. Ale jeden detail zostáva nevysvetlený. Ak táto zem bola taká bohatá, prečo ju opustili? Odpoveď začala prichádzať až o takmer 1000 rokov neskôr. V roku 1960 norský objaviteľ Helge Ingstad a jeho manželka archeologička Anna Stein kráčali po severnom cípe Newfoundlandu. Tam, kde vietor neustále bije do brehov, našli zvláštne pahorky. Pod nimi zvyšky drevených stavieb a železné náradie, ktoré domorodí obyvatelia vtedy nepoznali. Datovanie hovorilo jasne, okolo roku 1000 nášho letopočtu. Dôkaz, že vikingovia skutočne preplávali Atlantik a vstúpili na americkú pôdu. Ságy však hovoria aj o stretnutiach s pôvodnými obyvateľmi, ktorých vikingovia nazývali Skrellingovia. Najprv výmeny, potom napätie a nakoniec aj krvavé konflikty. Kolónia mala málo ľudí, zásobovanie z Grónska bolo riskantné a každá ďalšia zima bola bojom o prežitie. Niektoré príbehy spomínajú nečakaný útok, iné hovorili o strachu z opakovanej vojny. A tak vikingovia odišli a nikdy sa nevrátili. Dodnes sa vedú diskusie, či vikingovia prenikli aj hlbšie do kontinentu. Občas sa objaví runový kameň alebo kovový nástroj, ale veľa z nich je podvrh. Isté je jedno. Chatrče na pobreží Newfoundlandu sú jediným nepochybným dôkazom ich prítomnosti. A tento objav prepisuje dejiny. Vikingovia boli prvými známymi Európanmi, ktorí sa dotkli americkej pevniny. Kolumbus objavil Ameriku pre Európu, ale vikingovia ju objavili pre seba a potom ju stratili. Na pobreží Newfoundlandu, kde kedysi stáli drevené domy, dnes šumí vietor a oceán rozpráva svoj večný príbeh. Možno, ak budete pozorne počúvať, budete počuť ozvenu vesiel a vzdialené hlasy bojovníkov, ktorí sa odvážili prekročiť hranice známeho sveta. Moje meno je Perín a my sa vidíme pri ďalšom videu.